Dobre, tak ahojte kamaráti, dneska vás vítam z pokračovania z hry Exotic Antarctica. Sme v Campu 4 a pokúsme sa ísť na Camp 5. Chcem vám pogratulovať do nového roka, veľa šťastia, zdravia a veľa lásky a nech sa vám darí. Takže tak. Čau tučňa, kde s nami? Čakaj, dám ti, chceš? Jau. Kašem na teba. Dobre, ideme na Shackleton Glacier, named after Sir Ernest Shackleton, a famous Antarctic explorer. Tak o ňom som ešte nikdy nepočul. Super, poď na to. Ty kokos! Fuj, ja dobre, to nebola, ja som si pomyslel. Nice, pekne. Zatiaľ nám to ide. Keď je teraz? To, ale dúfam, že nezomriem, lebo budem smutný. Yes! Dobre, jak chcem dostať hit? Super. Nice. To jak vezieme? Teraz kadeľ, toto by sme mali preskočiť, nie? Jop. Teraz taďal tam po rabríku, chvála Bohu, že nešmíka, lebo keď mi šmíka, tak podľa mňa každý spadne. No, nevadí. Dobre, teraz kadeľ, podľa vás. Nie, taďal to, nie? Áno, taďal to. No, poďme to skúsiť preskočiť. Risk je zisk! No, risk je teda zisk. No super, teraz skaďa mi povedzte. Povedzte prosím, že teda to nice. Nice, pekne. Dobre, a tu je to by sme mohli ináč, dúfajme. Nice, pekne mi. 88 HP, tu dám takýto maličký jump. To nebol maličký. Taký jump dal 12 HP dole. Super. Dobre. Toto by sme mali. Toto bola najťažšia časť podľa mňa. Môj baze. Toto je super ináč. Ty koľko ste sme dali bez hitu? Víš, tu ste mi napríklad 500 hitov, alebo také dačo. Môj bože. Ja som si už po druhýkrát som si myslel, že padám. Super. Fuj, mne je zle z tejto hory už. Daj to, super, prosím povedz, že toto už končí. Tieto ľadovce, prosím. Yes! Fuj, tieto ľadovce konečne končia a... Super pesnička. Aj, bože. Ale ty kokos, tie ľadovce boli ináč také dlhé. My sme to dali! My sme to končili, túto hru! Exotic Antarctica. Tu má iba 5 kempov, či 4 kempy. Keď chcete ísť do 5. kempu, tak tuto už vás idú odniesť. Ty kokos, to bola super hra ináč. Nie, mňa táto hra bavila. No nevadí. Môžeme pozrieť, že kto to všetko bol už. Argentína, Austrália, po Filipíny, Rus, neviem, Slova, to som asi ja, Američan, Norsko, Francúz, Japonec, Belgičan, Juhoafrická republika. Som si istý. Super, a dali sme to. Teraz by sme mali zapáliť ceticu, nie? Make sure you have touched the South Pole before boarding. Others will not count. Right. Čo si dáme? Práve. Aha! GG, nič. Ok.
čo mám čekať? Či čo? 20 sekúnd. 19, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a ideme preč z Antarktídy. A teraz ho robíme, nie? Ty kokos. No, tuto sme skákali, ty kokos. O môj bože. Toto bolo také dlhé, ale také super. Čo tam stojí nad zober? Kúkajte, aké to bolo dlhé. Odtiaľ toto začalo a toto končilo. Tam až. Ty kokos. Tu je Camp 4. Čaute tu Číňaci, my sa už asi nevidíme. Tam je čo? Si nešimol, môžem skočiť. A prčíc. Nemôžem. To... Čo bolo? A teraz nás kde? To vlastne bere. Takže minus 61. To sme skákali. To bol Camp 3, nie? To bolo dosť dlhé. Či kokos. To nám čo ukazuje, čo sme všetko preskákali, či čo? No, toto je Camp 3. Toto si pamätám, toto sme ty kokos 3-krát spadli, či koľkokrát na videu. No, Camp 3. Ty kokos, tento Camp 3 bola strašne dlhá. Ten Camp 3. Toto ma strašne bavilo, no toto padanie, ale to bolo také, že strašne o adrenalíne a strašne to bolo také, že mi bolo z toho zle. Teraz čo ideme? Nechápem. Ja idem sám, no kto šofóruje? A pekné to je. Čau, bro! Bros, keď sa teraz začína hrať. Ja už skončím. A teraz... Ó, tač, ty kokos. To bol asi Camp 2, nie. To čo to bolo? To nebol Camp. Čo tam je? Vidíte to? Tam. Ešte na to Ty kokos, to je teda dlhé ako šelak. To nám vlastne ukazuje, čo sme všetko prešli, nie? Ty kokos, aj kúkajte na také pekné hory sú tu. Ideme pozrieť, čo píšu v čete. You're not stuck, I was. Napíšeme, ja som to dokázal. Preto mám to. I made it. Ale jak sa to píše? Super, toto má Camp 2, nie? Áno, Camp 2. A teraz ideme na Camp 1, nie? Alebo potom je náš, že neviem. Ja, toto sme preplávali, to si pamätám, to sme preplávali odtiaľto, tam či kde? Tam niekde, no. Tak ako je to je docela dosť, dlho to má koľko, 5 minút? S týmto lietadlom. Takže... Toto dlhé. Tučiaci, čaute, kamaráti. Čus. Ty kokos, ale ty dlhé. O môj bože. To ešte koľko. Niekto sa tam zase...
Ja som tam zase potreboval pomoc. O, to ide na skútri. Na snežnom skútri. To bola sranda. A tu je Camp 1, nie? Či? Nie, toto bolo tam, kde sme si mohli dobrať tie snežné skútre a to. To čo je? Kúkajte! To sa si kúpil, nie? A teraz nie? The end. Tak ako stojí poriadne dlhé. Ale Mount... Ja... Toto ešte... Toto je Camp 1. Nie, toto je Camp 2? Som už doplatil, nie, toto je Camp 1. Toto je buď Camp 1. Nie, toto bude Camp 2. Toto bolo pokračovanie z tejto hry, to si pamätám. Toto bude Camp 1. Počkej, tak tie ostatné Campy boli čo? To buď bude Camp 1 alebo Camp 2, ale ja si myslím, že to bude Camp 2, lebo to bolo akože moje prvé video z tejto hry. Akože... nebudem klamať, ale Čo si povedal? We are here? Čo povedal? Veď, to je na začiatku. Ty kokos, ale... bude to ešte dlho? Pane. Už akože... nechcem nič hovoriť, ale... už to je nejaké dlhé. No, to je Camp 1. Presne. Tak ty mi chceš povedať, že my sme sa vrátili naspäť do Camp 1. Že to bude také, že nám to ukázalo, že asi čo sme všetko prešli. Znači to bolo až také zlo. A teraz you made this. You made it. A teraz by to napísal. Tak, blosky. Takže ja neviem, kde chceš ísť, ale to je to akože to zajde. Môžeme ani vyskočiť, super. Akože... kde ideš? Točka. A naspäť nie, by som sa... neviem čo. Ty čo robíš? Ty parkuješ, ty kokos, tak rýchlejšie to nejde. Ináč, jak to mi hovorí, a potom ja by som to rýchlejšie zaparkoval. Konečne. Yes, urobili sme to. We played, enjoyed the views. Počkej, to je Camp 1, nie? Ideme sa pozrieť, toto bude Camp 1, si myslím. Však. Tuto sme, kúkajte. Tu sme, 6 sme, SK Goat, ty kokos. Niektorí už 30 krát o tom urobili. Ty vole. Dobre. Takže ďakujem ľudia, že ste ma pozerali dokončiť túto hru a keď budete chcieť z nejakej inej hry pokračovanie, tak mi to napíšte, aká to bude hra. Ja si to pozriem, lajknem vám to a načrtím z nej videjko. Tak vidíme sa u ďalšieho videjka. Čaute, čau čau.